Dušan píše krc. Som rád, že slovenská epika a realistická tradícia Martina Kukučína stále prežívajú aj medzi normálnymi ľuďmi. Posledný Doberman. Ty Maďar pojebaný. Prečo? Prečo? Jakože, už len toto, keby som bol Slovák pojebaný, tak som pojebaný Maďarmi. Hej, ale kým je Maďar pojebaný? Trianonskou zmluvou, alebo špecifikuj, a prečo Maďar? Ako ty vieš, ako ja sa cítim? Ja sa cítim ako 100% Slavien. Ema. Slabota. MK, ďakujem. Andy napísal, ak mentálnej úrovni publika vyhovuje takýto druh humoru s barličkami vulgarity a rečovou vadou protagonistky, tak je to len obraz doby. Úpadok morálnych a etických hodnôt sa maskuje slobodou slova a agresivitou proti každému, kto dá na pranier. Dojel si ma. Dúfam, že by si rozmýšľal možno nad nejakou kandidátkou u zelenej politickej strany, lebo ten prejav je naozaj veľmi zaujímavý. A meno Andy Beseda, naozaj Andy Beseda, to mi pripomína, že vždy, kedy by si niečo vypustil z papule, by som rada o tom besedovala a rozmýšľala, že čo sa stalo. Čo sa stalo, boli rodičia, súrodenci, alebo ja neviem, hej. OK. Ľubomír. Toto bolo smiešne, akože v čom, prosím vás. Ja som si to nasmal pozrel celé, lebo prvú minútu nič, ani ľudia sa nesmiali, ale oni sa nesmiali ani na konci. A ten prízvuk jeho pomoc. Jaj, tam mala byť asi čiarka, akože. A ten prízvuk jeho pomoc. Neučil na fejke fyziku? Hej, to mali fejkari také príslovy, že vyjebe ťa hladko. Poézia sám tu. Ešte som ho predtým nevidel, čiže toto je moja premiéra a cítim, že by ma pobavil, keby to možno ešte trocha rozvinul. Ale bohužiaľ je to vážne jeden z najslabších, čo som za poslednú dobu videl. Veľa šťastia, smajlík. Ďakujem. Aj tebe veľa šťastia. Ján, pôjdeš do basy, hajzej, zomri. Už sa cítim ako Lipšic, keď mu Harabin povedal, že pôjdeš do basy, hajzel. Ale ľubí sa mi, jak to zamenil, že hajzel, dal také je, hajzel a potom zomri. A to neberiem ako gramatickú chybu, to skôr predpokladám, že mi želá tvrdú smrť. Marek, ktorý píše, dosť slabé, treba zapracovať na tom. Drahý Marek, toto som si prečítal, zamyslel som sa nad sebou, zapracoval som skutočne a môžem povedať, že v poslednom kvartáli sme zaznamenali o mnoho lepšie výsledky, dokonca tuším o 30%, takže si môžeme slobodne povedať, pojeb sa. Jakub, v porovnaní s českým stand-upom úplne slabé a nudné. Jakub, v porovnaní s bežnými výsledkami evolúcie, to slabé a nudné. Olga, takto sa strápniť, chore. Jaj, to je už holcmola trošku cieľom našho koničku. Ako vraví Lacko Cmorej, keď sa cítiš trapne, pridaj.